Takže čaute u môjho prvého videa. V dnešnom videu si ukážeme, ako si urobiť sprej do Kantra. Takže vytvoríme si nový projekt. Ja používam skratky, doporučujem, aby ste sa ich naučili. Skratka pre nový projekt je Ctrl. Dobre. Veľkosť papieru 3, šírka bude 3 a výška bude 2, alebo pred nastavenie si môžete dať fotografiu, to bude to isté vlastne. Dáte OK. Vytvorí sa vám taký nový papier a dajte si text a napíšete tam svoj nick na Kantrovi, v mojom prípade je to Skrillex. Umiestnite si ho niekam do stredu. Tak, OK. Potom na text kliknete, a tu na čo je pozadie a na tým je text, kliknete na to pravým tlačítkom a dáte voľby prolnutí. Tu si zvolíte vytáhnuť, si zaškrtnete a ten si zaškrtnete a ešte aj a zvolite si ešte aj prekryť prechodom. Tu si kliknete na tento obdĺžnik, tu si môžete zvoliť farbu, že kliknete si a budete si nastavovať, ale mne sa veľmi páči vlastne spektrum, tak ja si dám ten spektrum. OK, tu si ponastavujete, tu keď dáte to vytáhnuť a dáte veľkosť, tak si môžete nastavovať toto čierne, čo je okolo toho, takto. A ešte si dám tieň, nech dáva nejaký takto. Dobre. A ešte keď dáte toto úkos a reliefie, vlastne sa vám dá dovnútra taký tieň, čo je tiež pekné. Dobre, potom si to sami ponastavujte, ak sa vám to bude páčiť a dajte OK. Vlastne keď nechcete, aby na spreji bolo vidno to biele pozadie, tak kliknete na pozadie a vydeletujete ho. Kliknete a dáte dať. Potom si zvolíte štetec, dáte novú vrstvu a vlastne pravým dáte na hocikde na plochu a zvolíte si nejakú šmuhu, čo ja si vám túto, tak od oka a tak si všelijak pokreslíte, jak sa vám to bude páčiť. Mohlo by to vyzerať aj ako atrament, ale vy si vyberte, ako sa vám to bude páčiť. Keď to dokončíte, zoberajte túto vrstvu a presuniete ju pod ten text. Dobre, a potom kliknete pravým na vrstvu 1 a dáte zlučiť a to vlastne tak sa vám to spojí. Vlastne dáte výber, načítať výber, OK. A vlastne vidíte tie čiarky, to čo je označené čiarkou, to bude vidno akože v tom spreji. Keď sa vám to páči, no tak dáte výber, uložiť, OK. A dáte kanály a dáte alfa, aby bolo viditeľné. Vlastne tu na to už vidíte to, čo je červenou, tak to vlastne nebude na tom spreji. Potom si to len uložíte. A je dôležité, aby ste, čo bude sklad sprej, a je dôležité, aby ste si to uložili v JPEG alebo JPG alebo JPE. Dobre, uložite si to. Takže ďakujem za zliadnutie. A komu sa to páčilo, môže dať aj odber. Určite budú ďalšie videá. No, tak ďakujem. Dovidenia.